Dobrý deň, pozdravujem vás všetkých. Mám trošku zachrypnutý hlas, pretože som cestoval v priveľmi vychladenom rýchliku a niekedy klimatizácia robí zázraky, ale myslím, že budete rozumieť, čo vám chcem povedať. Volám sa Peter Sorát, mám 51 rokov, som bratislavský pouličný spisovateľ a ponúkam všetkým ľuďom, ktorí ste mimo bratislavskí, ale ktorí plánujete do hlavného mesta si spraviť výlet alebo sem cestujete na dovolenku, tak všetkým vám ponúkam svoje služby netradičného turistického sprievodcu. Ukážem vám Bratislavu z rôznych perspektív, pretože mám za sebou aj bezdomoveckú skúsenosť. Prežil som tu v Bratislave 9 rokov na ulici a vlastne táto skúsenosť mi priniesla takú aj novú perspektívu pohľadu na toto mesto. A teda robím také netradičné prehliadky Bratislavy pre menšie skupiny ľudí, 1, 2, maximálne 5 ľudia v skupine, aby to bolo také intimnejšie, také rodinnejšie, aby sme sa aj zoznámili, aj vy by ste mi o sebe niečo povedali. Takže ak máte záujem, ozvite sa mi. Ja vám teda ukážem Bratislavu naozaj zo zaujímavej perspektívy, zoznámim vás so zaujímavými ľuďmi a poviem vám veľa zaujímavých príbehov o tomto meste podo mnou. A čo za to? Moje služby sú veľmi lacné. Ak sa vám bude moja prehliadka páčiť, tak mi môžete niečo prispieť, ale najradšej budem, keď si kúpite moje knižky, ktoré vlastne súvisia s Bratislavou a budete mať z Bratislavy aj taký pekný suvenír. Mám 3 slovenské knihy a 1 v angličtine aj s peknými farebnými fotografiami. Teda ponúkam prehliadku nielen starého mesta, ale Bratislava má veľmi krásnu prírodu okolitú. Je tu Dunaj, sú tu Malé Karpaty, naozaj pekné zákutia. Čiže o čo máte záujem? A napríklad môžem vám urobiť aj prehliadku najväčšieho trhoviska otvoreného na Slovensku, čiže trhoviska Miletičova. Teším sa na vás, ozvite sa mi, nebudete ľutovať a pekné dni.